Keď máš hlavu úplne plnú, tak musíš na chvíľu zmiznúť a vypnúť. A ja som zmizol sem. Domček na strome, treehouse uprostred ničoho. Len ticho a kľud. Bez hluku a bez notifikácií. Večer si zapálíš oheň a zrazu zistíš, že sa nikam neponáhľaš. Ako keď si bol malé dieťa. Žiaden stres a žiadne problémy. Jedine čo ťa zaujímalo, či už tá špekačka je hotová. Ráno ťa zobudí les a spev vtáčikov. No a potom už iba raňajky, ktoré ti donesie lesná vila a ty si ich vytiahneš kladkou. Vychutnáš si v tomto nádhernom prostredí a povieš si, presne toto som potreboval.